Dnes vám ukážem, ako je možné pomocou programov EasyCAD a EasyBridge jednoducho pripraviť položku do výkazu výmer. Položka bude vŕtanie pilot a budú to vrty rozdelené podľa triedy ťažiteľnosti. Výkaz výmer programom EasyCAD je založený na hladinách a jednotlivé prvky nakreslené sa priderujú hladinám a tieto sa priraďujú potom položkám. Tu si môžeme krátkosti ukázať. Máme tu nejakú databázu položiek už čiastočne vyplnenú a my by sme chceli teraz doplniť položky vrty pre piloty. Takže tieto dve položky vyplníme s tým, že vytvoríme si hladinu pre triedy horniny 2 a triedy horniny 3. Takže môžeme si vytvoriť tieto dve hladiny. Každý môže mať svoj systém vytvárania hladina a pomenovania. Takže zjednodušíme príkaz NN, zadaj meno hladiny, ja si používam príkaz výmer, ťažiteľnosť trieda 2 napríklad, dám zelenou, príkaz výmer ťažiteľnosť trieda 3, tu dám si červenou napríklad. Takže toto sú moje dve hladiny. Toto sú moje dve hladiny a teraz potrebujem vedieť rozhranie. Zatiaľ nemáme v EasyBridge ani v EasyCAD možnosť naťahovania geologického profilu, na tom sa pracuje, ale tak či tak je možné to veľmi jednoducho urobiť. Máme od nášho geotechnika takúto hranicu rozhrania týchto ťažiteľností. Samozrejme, že je to orientačné, takisto jak celý geologický profil máme nejaké vrty a toto bolo pospájané. Toto si môžeme zobrať do clipboardu, napríklad cez tento sťažný bod a umiestníme si to do nášho 3D modelu. Ako si to umiestníme? Pôjdeme do pôdorysu a samozrejme, že to je zjednodušené, takže my si natočíme UCS na dĺžku mostu. Teraz si ho aj v EasyCAD sú skrátky napríklad RX, takže otočí sa nám UCS okolo osy X, takže máme ho teraz ako keby, že Z nám ide dozadu za most, takže použijeme potom príkaz natočenie pohľadu podľa UCS a už sa pozeráme na tento náš most z boku s tým, že vlastne X je od začiatku po koniec obchory. Teraz si vložíme Ctrl Shift C napríklad tento geologický profil, povieme, že bude niekde na začiatku, tak, a tým, že sme ho vložili ako blok, máme jeho vložný bod. Keď si UCS-ko vrátime do Wordu, UCS Word, tak vlastne tuto uvidíme nadmorskú výšku a tu si napasujeme na 117,84, tak to tuto. 17,84, už to máme v správnej výške a vidíme, že dokonca aj porovnávacia rovina nám presne sedí. Takže takto máme naše rozhranie. Teraz si môžeme príkazom FE povypínať všetky hladiny, alebo ja to mám niečo mám na skratky už vlastné. Takže túto máme vypni hladinu Entity, vybereme tieto aj AutoCAD má tieto príkazy, takže tak a teraz máme vlastne takto ťažiteľnosť zemi. Naše piloty budú ale buď vrtané pri oporách z násypu, alebo pri medzialných pilieroch budú vrtané z úrovne terénu. Takže my si nakreslíme vždy dve čiary do každej piloty, aby jedna bude ťažiteľnosť 2, druhá ťažiteľnosť 3. Čo spravíme, ako tam povkladať do každej piloty čiary? S príkazom Quick Select a cez hladinu QF vyberieme pilotu, označíme všetky entity, ona vybrala iba pilotu, piloty, teda entity hladine piloty, teraz dáme kopírovať, P ako predchádzajúci výber, skopírujeme si, ešte si naučíme UCS hore, takže tak, a skopírujeme si tieto piloty vyššie, aby sme si do tých vložili čiaru. Teraz si to rozbijeme si, tie entity, a nakreslíme si, predtým si môžeme nakresliť väčšie, teda takto, ťažiteľnosť napríklad 2,
naťažiteľnosť triť až do konca, čiže tuto si zmeníme hladinu naťažiteľnosť 2, to je táto hladina a ja si dám červenú ťažiteľnosť. No takto, toto si dáme zelené, to je trojka a toto si dáme červené. Ešte raz, to je jednotka. Tak, čiže vlastne takto máme teda pripravenú ako pilotu. To si môžeme aj presunúť inde, dĺžka celková je 13 metrov. Teraz vymažeme si tieto nepotrebné entity, keďže sme to rozbili, zostali nám iba hore entity typu kruh. Tuto vyberiem cez hladiny filter, aby sa nám nevymazala tá pilota. Teraz máme hore entity typu kruh, vlastne región ešte, lebo sme to rozbijali. Tu je región, čiže rozbijeme to ešte raz a dostajeme potom kruh. A do týchto entit si vložíme body. Tak, už máme tam vkladané body. A teraz príkazom z EasyCADu kopírovanie do bodov si tam jednoducho nakopírujeme túto pilotu. Takže máme tu kopírovanie do bodov, vyberieme všetky body, tak vyberieme čo chceme kopírovať a vyberieme vzťažný bod. Tak postupne sa nám tam, tým, že to je v 3D pohľade, tak to trošku dlhšie regenerovalo, takže teraz máme vo všetkých pilotách nakopírované tieto dĺžky. Tu sa pozrieme, tu máme nejakú zradu, nám tu chýba ako keby pilota nejaká. Táto pilota by mala byť, ešte tuto si myslím, tak. Takže toto sú, tak, toto si skopírujeme, teraz si vyberieme iba čiary, čiže teraz dáme QS Quick Select, takže vybereme entitu a teraz nám skopíruje iba čiary, čiže my si ich dáme movenúť, takže dáme move objekt, predchádzajúci výber a dáme tieto body si pekne, vlastne tie čiary si nakopírujeme naspäť. Tak, toto ostatné môžeme povymazať. No, zostali tie krúžky a body. Čiže takto jednoducho sme si nakopírovali čiary. A teraz vlastne máme naše hladiny, či vlastne naše piloty nakopírované ako čiary. Môžeme si ostatné vymazať, či vlastne vypnúť hladiny, aby nás tu to neplietlo. Ešte takto skontrolujeme si, či máme dĺžky pilot správne, takže toto nám chýba ešte nejaký 1 meter. Tak, ostatné piloty máme správny dĺžok a tuto máme ísť menej. To sú 2 metre nejaké. Tak, takže teraz máme už piloty tie čiary, ako keby čiarové entity správnych dĺžok, toto si môžeme povypínať. Tak a teraz máme rozhranie. Ako som spomenul, my máme levertané až z úrovne terénu, takže si musíme nakresliť, kde máme úroveň terénu. To si spravíme cez Easy Bridge. Vykreslíme si našu os mosta. Popisy nám netreba, vykresliť smerové vedenie. Tu máme, ideme do povrchov, vyberieme si tento povrch, čo je terén. Budeme to rezať 2D polygónom, takže výber. Takže vyberieme, že týmto chceme prerezať náš terén. Program pracuje a vidíte túto červenú čiaru, už máme prerezaný náš terén. Tak. Teraz
Teraz vlastne, čo my musíme spraviť, poťahnuť tieto piloty tak, aby boli správne výšky vŕtania. Ja tu nemám naznačené tie pilotovacie plošiny, keby sme to mali takto úplne presne zatiaľ. Si povieme, že pilotovacie plošina bude niekde tu, čiže príkazom stretch pekne naťahujeme piloty tak, ako by sme ich potrebovali dať do toho rozhrania a na povrch vŕtania. Čiže vidíte, že veľmi jednoducho odtiaľ to budeme vŕtať a tuto máme rozhranie. Samozrejme, môže sa s tým človek pohrať a buď to otrimovať podľa čiary, alebo tuto to dáme akože takto. Tuto si môžeme dať napríklad, že celá pilota je len v tej druhej triede. To už ako kto uzná za vhodné. Tuto budeme vŕtať odkiaľ. Možno, že budeme vŕtať odtiaľto. Dáme nejakú priemernú hodnotu, lenže to je celé pod zemou, čiže my môžeme urobiť, aby sme to roznechali toto rozdielne, pokiaľ by sme to náhodou ešte potrebovali, tak si len tieto entity si nafarbíme tie isté hladiny, to isté spravíme tuto a potiahneme to, odkiaľ asi budeme vŕtať. Tak. Toto je skoro v rovine. Tuto tie vrty si vypneme. Je to síce v bloku, ale my vieme vypínať aj v bloku hladiny. Tak. Teraz vidíme, že toto skoro na tej istej úrovni. Takže to potiahneme na terén zhruba. Tak. A tieto. Môžeme vyskúšať aj otrimovať to. Čiže teraz, keď to otrimujeme, vidíte, tak máme presné výšky. Tuto ešte máme hladiny pilot. Tuto nám teraz dáme extendnúť a cez fans vidíte veľmi presne. Samozrejme tá úroveň je len z nejakého geologického profilu. Vidíte na to, že samozrejme nemôže to byť na milimeter presne, keď tá čiara je už na milimeter presne. Takže takto máme teraz rozhranie vŕtanie pilot aj s dĺžkami. Vidíte, máme to proste porozdeľované. Ideme do nášho výkazu výmer. Môžeme to tam priradiť predtým, ale ja ešte robím to. Vyselektujem si len tieto dve hladiny cez príkaz QA. Je to cez EasyCAD nejaké príkazy. A pomenujeme si piloty ku komu, aké podpere patria. Takže ideme pomenovanie entit, názov prvku, dáme si opora 16, či, alebo respektíve opora 1 najprv, opora 16, ešte túto jednu sme nezatiahli, tak, a ideme P02 a postupne si pomenujeme pomenujeme si všetky naše entity. To preto, aby pri výkaze výmer potom sme aj vedeli, čo mu patrí. Je to potom prehľadnejšie, ľahšie sa to dohľadáva. Takže to sa vždycky potom pomýlim. Ale správne je to takto správne. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Dobre, sme dobre na tom. 11, 12, 13. Máme pomenované, spustíme si výkaz výmer, priradíme si, dáme ťažiteľnosť, vidíte, ja som tu mal vás to robené, dáme priradiť ťažiteľnosť 2, tak toto ešte dáme, že tu nie je mínus, priradiť,
najnovšom výkaze výmeru, že vieme aj pripočítavať a odpočítavať. Je to pre presun hôd, je to vhodné, keď máme výkopy a potom niečo dávame na skladky a tak ďalej, tak si to vieme všetko urobiť v 3D ako objemy a pripočítavať a odpočítavať jednotlivé hladiny. Takže teraz si dáme spočítať vybranú položku a vidíme opora. To je trieda ťažiteľnosti 2, pre každú podperu, koľko máme, aké máme dĺžky. To isté si môžeme dať spočítať tu. A vidíme jednotlivé dĺžky pre podpery aj výslednú výmeru celej tejto položky. Ďakujem za pozornosť.